A zase osobitne by som chcel privítať medzi nami vás, milí Vyňančania, Vyňančatá, mnohé, ktoré ste prijali naše pozvanie a prišli ste na 0. ročník takej spanilej jazdy okolo Vinného. Teším sa a zároveň ďakujem chlapcom z Bezdy, hlavne Peťovi Makelovi, ktorý bol autorom tejto myšlienky, aby sme také čosi začali, odštartovali takú tradíciu. Ja teda verím, že každý rok bude takým už pravidelným sprievodným podujatím vášho cykloturistického zrazu aj táto spanilá jazda. Všetkým vám želám, aby ste si od nás odviezli čo najviac pekných spomienok. Vy deti, ale aj my, ktorí pôjdeme na tú spanilú jazdu, dávajte pozor, lebo chodia auta, pôjdeme normálne po ceste, takže skutočne zistil je patronom cyklistov, nech vás ochraňuje, hlavne teda Marek. A športu zdára cyklistike zvlášť. Ďakujem pekne. Ešte odozdám slovo pánovi predsedovi, aby vám povedal pár organizačných pokynov. Máme. Postivo. Poďte. Tak, milí športoví priatelia, máme za sebou 0. ročník spanilej jazdy po Vinnom. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli v takomto hojnom počte. Priznám sa, že na začiatku tak nevyzeralo, ale nakoniec nás bolo krásne. Tak verím, že sa stretneme takto aj na budúci rok. Takto spontánne, ako sme sa počas tej jazdy rozhodli, že bolo by pekné vyhlásiť najmladšieho a najstaršieho účastníka tejto našej spanilej jazdy. Tak ja za najmladšieho, prepáčte mi teda, možno, že bola nikto aj mladší, ale Hanka Menzezefová, ona vyšla neskutočne sama na svojej meride celú cestu, bola statočná, tak